MRP v ODU, respektíve výroba, pripravujeme absolútne na mieru. V čom je iný ako ostatné systémy? Je prepojený s kvalitou, s účtovníctvom, s objednávkami a so skladom. A tento systém je tak prepojiteľný, že pokiaľ vám niekto potvrdí objednávku, tak sa zadá výrobná objednávka, následne sa vytvorí proces kvality, kde sa skontrolujú všetky metriky produkovaného výrobku. Celý proces analýzujeme priamo v spoločnosti a následne na mieru pripravíme jednotlivé aplikácie podľa výrobných procesov, podľa tzv. Bill of Materials alebo typy šarží. Výroba sa dá veľmi pekne plánovať podľa objednávky, to znamená napríklad mám nejaké strediska, kde sa realizuje montáž a kompletizácia, ktorá má trvať týždeň a následne o ten týždeň je už plánovaná tá objednávka napríklad na lakovanie. Takže sa počíta s montážou týždeň s lakovaním a viete presne, kto kedy čo má robiť na akom stredisku. Je to prepojenie aj s dokumentami, to znamená, že vaši výrobní pracovníci na tablete alebo na mobilných zariadeniach vidia presné manuály, ako čo majú skompletizovať v závislosti od zostavanej objednávky. Výhodou je to, že meracie stroje, prípadne aj všetky výrobné stroje je možno priamo prepojiť so systémom. Čiže dáta zo skeneru sa dostanú priamo do systému ERP a zaznamenávajú určité požadované hodnoty. To znamená, že napríklad mám tu nejaký výrobný proces, ktorý trvá 17 minút, čiže je jasné, že koľko to má trvať tomu zamestnancovi a viem si teda aj zmanéžovať výkonnosť výrobných zamestnancov. Aktuálne sa už pozeráme na kontrolu kvality a tzv. Nájdené chyby pri výrobkoch, ktoré sa dajú odstrániť a pozeráme v podstate sa na ďalší modul, kde si nastavujeme a vieme opraviť teda tú kvalitu ešte predtým, ako je reálne ten tovar odosielaný zákazníkovi a postupy, ktoré je treba vlastne pri kontrole kvality toho špecifického produktu dodržať. To znamená, že každý produkt môže mať iný výrobný návod alebo inú kontrolu kvality a presne toto my priraďujeme. To znamená, že už ten zamestnanec priamo vidí ku konkrétnemu produktu postup výroby, postup kvality, kontrolu kvality. Takže je v kontrole kvality možnosť aj rozsiahleho reportingu, priraďovaniu fotiek, nejakých ľubovoľných vecí, ktoré v závislosti od vášho odvetvia reálne potrebujete zbierať. A je tam priamo prepojenie aj s PLM, teda s tvorbou výrobku, lifecycle management, kde si viem takisto prepojiť tieto dáta so systémom kvality alebo výroby. Tuto už vidíme tvorbu product lifecycle managementu, kde reálne môžem si vytvárať produkty, riešiť návody, navrhovať nové riešenia, viem zbierať tzv. Pripomienkové konanie k produktu v rámci spoločnosti. Následne si to samozrejme viem prípadne prepojiť aj s aplikáciou schvaľovanie. Takže aktuálne vidíme v podstate štruktúru tzv. Bill of Materials, kde vidíme pri tom jednom produkte štruktúru nákladov za
jednotlivé súčiastky, ktorá sa mi priamo prenáša do účtovníctva. To znamená, ja vidím, koľko reálne zarábam na tom produkte. Takže tie procesy naozaj optimalizujeme podľa hlbokej analýzy a výrobného systému tak, aby sa ušetril čas s hľadaním návodov, aby každý vedel, ktorý týždeň má kto čo konkrétne robiť, aby sa jednoducho vedeli spracovávať tikety podľa priorít, podľa toho, kedy má byť objednávka spracovaná, doručená, vyrobená. Je prehľadný nie len reporting, ale aj kalendár zákaziek, kde jednotlivo ten zamestnanec výrobný vidí, čo má konkrétne, na akom stanovišti výroby, alebo teda mieste výroby má reálne spracovať. Takisto je veľmi dôležitá aj kontrola kvality jednotlivých zamestnancov, kde si vieme odsledovať, ktorý zamestnanec teda nepodáva tie výkony a buď časové alebo kvalitatívne pri výrobe. Máme tu naozaj kopu analýz, napríklad sme videli analýzu objednávky, čo kam, akým spôsobom išla, prešla, koľko to trvalo, či sa splnil plán, koľko to reálne trvať má. Pokiaľ by ste mali záujem, vždy vám vieme aktualizovať a aktivovať demo s dátami, kde si viete vyskúšať jednak šarže, bill of materials, výrobné stanovišťa, teda časti podniku, a prepojené je napríklad aj systémovo, pokiaľ niekto potvrdí objednávku, automaticky sa vystaví faktúra. Potom následne vieme nastaviť aj to, že sa automaticky doobjednajú a zarezervujú súčiastky a následne sa vytvorí aj objednávka v MRP. Takže je to systém, ktorý zautomatizuje procesy vo vašej firme. Stačí nás kontaktovať a aktivujeme vám demo, kde si to môžete reálne vyskúšať na procese vo vašej spoločnosti. Ďakujem za vašu pozornosť.